stále boli pre nás jednoznačnou voľbou. My sme sa kúsok odtiaľto s manželom zoznámili. Je tu potok, je tu zeleno, sú tu vysoké hory. V podstate my, keď sme sem prišli, tak ja som urobila iba také, že jej. A môj manžel už bol nahratý. My sme samozrejme, že museli niektoré veci upraviť, ale ako budete aj vnútri vidieť, tak mnohé veci, ktoré boli funkčné, tak sme chceli zachovať. Na chalupe. V nedeľu o 16:50 na Jojke.